Ja si ani nepamätám, kedy som sa začal zaujímať o auta, že vraj som vedel hovoriť názvy aut skorej, ako som vedel rozprávať. Preto som aj začal s E32, lebo to bolo vlastne prvé vládne auto, ktoré si vtedy ešte československá vláda kúpila zo zahraničia. Človek, keď videl na začiatku 90. rokov našu premávku a potom videl prehúčať okolo 32, tak to je raketa jednoducho. To je vesmírna loď oproti vtedajšej premávke. Toto aj bolo v podstate, toto konkrétne auto tu aj bolo moje prvé auto, čo som si kúpil výlučne za svoje peniaze. Zo všetkých generácií sedmičky mám najradšej samozrejme 32 a 23, dokopy ich mám 15. Pre mňa je to tá najlepšia kombinácia vzhľadu, ikonického dizajnu a jednoduchosti a zároveň nejakého pôžitku z jazdy. Po páde železnej opony sa nám otvorili nové obzory a možnosti ako tých vozidiel. Ja som mal to šťastie, že ma jeden priateľ zavolal na Oldtimer Rally a zveril mi do rúk E9. To bol môj prvý kontakt s konkrétnym BMW autom E9. Bol som absolútne uchvátený. Ak by som mal povedať, ako sa Jakub dostal tým autám, tak asi celkom prirodzene videl to u nás, bolo to proste v rodine. Ale môžem povedať takisto, že sa začal venovať autám vo veľmi mladom veku. To isté aj moji dvaja synovia. Vždy, keď prídeme do garáže, tak prvé, čo urobia, je naskočia do auta, zábrusa a hrajú sa s volantom. Takisto ako ja, keď som bol malý. Ja som veľmi rád, že to pokračuje a dúfajme, že keď tí chlapci vyrastú, budú mať 15, 16, 17 rokov, takže budú pokračovať v tejto tradícii našej rodiny. Toto je podľa mňa aspekt starých aut, ktorí si neuvedomujú fanúšici nových technológií. A to je, že keď človek sa stará o niečo, čo je už vyrobené, tak je to šetrnejšie aj pre našu planetu. Dlhodobého hľadiska je to, čo by sme mali robiť. Sústrediť sa podľa mňa na kvalitu a na dlhú životnosť produktov a verím tomu, že keď sa o nich niekto stará, tak dokážu fungovať do nekonečna. Volám sa Bystrik Bertotti a mám rád bavoráky zo 60. a 70. rokov. Moje meno je Jakub Bertotti a mám rád BMW z 80. a 90. rokov.